Dobre, takže teraz som naviaľa, že sme skončili. To som mi tam ukázala registrácia. Mi skončil bandicam, som hovoril niečo o GTAčku, to už som si nespomínal, lebo registrovať online, podľa mňa je to sprostosť, lebo na čo by som si kúpil, netreba mi to kúpovať, to si potom kúpim niekedy, ale 10 minút nechcem proste, to je okrádanie podľa mňa ľudí. Nemôžete si slobodne natáčať 10 minút a viacej nie. Toto je okrádanie veci, okrádanie ľudí o peniaze, lebo kvôli také prostosti môžete natáčať iba 10 minút, ale mne to nevadí. Ja dám teda napríklad 3 videá takto a pozrite si jedno, druhé, tretie. Taká sranda to bude. Však nevadí, no takže ja by som teraz chcel pokračovať, neviem o čom som vám hovoril, čo nie. Takže, no, s kým som vám ukazoval, to som hovoril, hej, toto tiež. No, čo som nehovoril ešte, Kamarát, ešte by som chcel natáčať jeden server, dobrý, to s kamarátom, ktorý sa volá Denis. Na tom servere, on sa na veľa serverov volá ináč, niekde Kile, niekde Denis Shadry, tak čo ináč, je jeden server, ale neviem, či ho budem natáčať, dosť trafený mi pripadá, bez urážky. A neviem, nebavím moc. Chcel by som natáčať rôzne, že hovoril som vám, že chcem natáčať parkour mapy, by som natáčal aj iné. Z tohto budeme natáčať tiež takú sériu, zábavnú sériu. Všeličo, to budeme natáčať napríklad, že si dáme, zavolám napríklad nejakých kamarátov, ktorí majú tiež originál Minecraft, niektorí si to nechcú kúpiť, niektorí hej. Že peniaze majú všetci, len niektorí hovoria, že na čo by si to kupovali, výhody im to neprinesie a servery takéto že vraj nájdu. Neviem, ja som našiel tento, je vynikajúci, kamaráti niektorí to majú, tak budem to natáčať asi, jeden sa bude volať asi Adam 312, neviem, jaký má originál Minecraft a druhý sa bude volať Babka 321. To není o meno, len takú má prezivku sme mu dali, sa volá. No, nebudem hovoriť, jak sa volá, ale takú prezivku dostal. To už, nechcem ho uraziť, dobrý kamarát. On mi dal aj tento bandicam, tak všeličo. My sme veľkí kamoši, sa bavíme, spolu budeme natáčať aj Assassin's Creed 4. Takže to som vám ešte nepovedal, že keď budem natáčať nejakú hru, tak to budeme natáčať dvaja. Lebo aby to nebolo také, že jeden som rozprávam pretože takto sa bavíme o mnoho viacej veciach. Potom je to podľa mňa pre tých divákov zábavnejšie a tak, lepšie to je podľa mňa. Mňa to viacej baví a jak hovorí Gogo, že YouTuber má natáčať to, čo ho baví. Som ešte k tomu pridal, že aj keď chce natáčať s niekým, nech mu tam diváci nezakazujú, lebo ináč je to také napríklad, že vítam vás pri novom videu a vôbec ma to nebaví, lebo nemôžem natáčať s kamarátmi, ste mi to zakázali, takže to ja nechcem. Snáď ma v tom podporíte v tomto smere, s kamarátmi ja chcem natáčať a niektorí mi nie a keď ma nahnevajú, tak prosím vás, nepíšte mi, že je ďalšie video s tým, môžete, ja len na tie série ja už viem, ktorých kamarátov čo baví. Niektorých baví to, niektorých baví zase to. Takže napríklad nemohol by som povedať, napríklad zavolal by som si Adama a chcel by som s ním natáčať Assassin's Creed 4. Takže jeho to absolútne nebaví. Lenivý. No nie lenivý, ale nebaví ho to proste. Nechcem vás zúraziť ani jeden Adam. To som povedal lenivý, som sa pomýlil, som sa to pozeral. Škrečka. No ešte aj to vám ukážem potom, že aké mám zvieratá. Mám rybu a škrečka. Škrečovskom mal dvoch a tým jeden mi zomrel, lebo mal nádor. A za ňou zabudol, že aj kamarátom sa so škrečkami o mnoho viacej nedarí. Mne dlho žijú, tá ryba, o tu sa absolútne neviem starať. Priznávam. O tu sa neviem starať. Ešte neviem, o čo by som hovoril.
Fú. Toto video bude mať asi, no budú to 3 videá, dohromady budú mať 30 minút, každé má 10 minút, lebo tam je Bandicam. A to si potom kúpim niekedy online, akorát, že podľa mňa je to okrádanie ľudí, ale nevadí, to budem robiť. No hry, ešte to budem natáčať, aké ma bavie proste, neviem, čo vám ešte ukážem. Minecraft teda vypnem teraz a vám ukážem nejaké končiť hru. To vám ukážem, tu mám všelijaké sprostosti League of Legends, LOLko, Sniper Ghost Warrior, Team Fortress, to je tiež ono, to je Camtasia Studio, ja s tým neviem vôbec, jak sa robí, to mi kamarát poradil, že často mám upravovať videá, čo mi najprv mi povedal, že aj vie, jak sa to stiahuje a jak sa s tým robí, potom mi povedal, že s tým robil dávno, nič s tým nepamätám. Tak proste nejak sa to naučím a to bude dobré. Toto je Minecraft Launcher, to je normálne 1.7.2, to nepoužívam. To je Minecraft 2, GTA San Andreasko, Counter-Strike Source, Mafia 1, tu originál, tu mám 7 Days Today, to niečo poznáte možno, že to je niečo ako Minecraft, akurát, že tam nie sú všetky tie príšery, ani sa tak nestáva. Tí to poznajú Arctic Combat, to je Assassin's Creed 4, Battlefieldko, to je LOLko, to je League of Legends, Max Payne 2, Steam, pomocky hrám, tu mám červený Minecraft, Counter-Strike, Flans mod, Exit, na 6 Pokémon mod, to ma nebaví, to kamarát mal, som to vyskúšal, vôbec ma to nebavilo, kamera moja, to tam nebudem dávať. Call of Duty, to mi nefunguje. Frapsko, Java, Hamachi, Origins Team, neviem k čomu je úplne, to sa púšťa Assassin's Creed. Toto už ste asi všetko videli. No, týmto pár veciam. Video YouTube, tam si ukladám. Obrázky, tu mám nejaké sprostosti, toto mám na pracovnej ploche. Tu mám z Assassina, tu mám Sniper, Camper, tú pesničku milujú kamoši, ale ja ju neznášam. Tu mám filmy, absolútne prázdno, lebo sa mi tam nič nechce dávať. To som pozeral kedysi, pred rokom. Tu mám inštaláčky, pomocky, inštál hry. To je Arctic Combat. Som mal mať Bandicam, Hamachi, Minecraft Hamachi, také všeličo tu je prostosti. To už nechcete, aby som vám viacej ukazoval. To neviem, to je možno, že tie videá budú mať iba 20 minút, lebo už neviem, o čom by som vám rozprával. Som teraz unavený, lebo je rovná Silvester. Ešte mám dosť veľa práce, knihu máme prečítať. Neznášam tú knihu osobne. A ešte pôjdeme potom ku kamára. A potom pôjdeme ešte do dediny. No ešte pôjdeme za kamarátmi. Našťastie jeden nejde, lebo on sa absolútne bojí pirátov. Nebudem mu ho radšej spomínať, už som ho raz spomínal. On sa bojí, lebo ublúžilo to jeho rodine už. A tak sa to bojí, tak nemám mu to až tak za zle, ale je s ním nuda na Silvestra. No, tam pôjdeme ešte s jedným, tu máš všelijaké prostosti. Neviem, o čom by som vám teraz absolútne rozprával. Potom ešte dole môžete napísať do chatu niečo. Neviem, čo vám môžem ukázať. Som niečo stiahol, vám ešte môžem ukázať môj YouTube kanál. Teraz sa mi písať rýchlo nechce, jak ste videli na začiatku, že som rýchlo písal, tak to iba niekedy. U mňa takto sa volá Assassin's 48A, to zistíte, som taký sprostý, ale tu mám jedného odoberateľa, je prvý, čiže to bol kamarát, ktorým som dneska volal, mi tam dal odber bez toho, aby sa pozrel na videa, tak to vidíte. Toto časom vylepšíme, to je ešte nejaké programy, na to skúkam, vylepším to, o to sa dať nemusíte. Pravca videí absolútne 0, dneska tam odovzdám, je to 2 alebo 3 alebo koľko ich tam bude, takže